molto peccato, amore. Tu picciacco ci va un po' mozzo, io cosa dire. Ešte teraz tie vlaky tuto vybehnú a potom tam turisti začne na tej skale kričať. A vieš čo urobím? Ty ako zrozdúbem ten fotáč. Nie, jebnem ti skalu o hlavu. Ja to máš pravdu, to je moja to fotáč. Piči. Dneska ráno som ju vyložil, tu bola. Hej, tak. Piči, aj ja. Tu do piči. Som vždy mal jednu bremeru. Hej, veci aj mne minulý dával ešte. Hľadaj, že v tom druhom ich mám 20 do piči napchatý. Ešte ho vidíš? Hej, stále si tam. A ten? Je tam ten, išiel smerom hore a toho nevidím. Víš, tak asi bude dobré sem chodiť. Nie je to ani ďaleko. Na vrchu je? Čo? Tam to neviem, či to nie je. Veď máš tam ďaleko hľad, nie? To je objektívne. Ja?